que você seja. Tchau, tchau, tchau. Douglas, a gente tem a gente. Ja sam ne znao.
ešte čo ako tak hrávara rastočne aj možno ak sa volá je skúša ich Ja, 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 ja
Dobrá robota, Vuky, dobrý! Pokračujem, poď! No, no, to je pravda. Skútra, aj to sa sa ide. Ale fúka vietor. Ja to potom išiel pri Jerišove, som išiel na bánu, si oproti kamarátka, veľkú motorkáru, zo 30 metrov. Tam neviem už, ktorý okres. Kamarát mi hovorí, ja som prišiel do Havížova, ja tam viem 160 km na motorke sa dá. Thank you.
Čo? Aleša. A je tam. Ja, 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 ja
Takže velké. Yeah.
Ja,
tam bol. Dobrý. Duško to vie. Duško to nezabudol, neboj sa. Teraz je Dušan. Duško to vie, Duško má. Má to riadne dobre zmapované. To je jeho parketa, kurva 16. Zatiaľ kopnú, tak metel prejdi Oh, my God.
Vedia sa postaviť. Modrý, nespíme! Poďte, poďte, poďte.
Hej, hej.
Ale ho vyšlo, barát. Lubo, chodźcie zawieścić. Nie ma pozy. A gdzie są te nie? Nie było to nie. Tego to widział, jak on odorał. Triple tam ako. Dobre. Po prvé je 3. Spad? Čo za to, kde bol? Jo,
Ty to tu vybrali a jdete doma. Koľko sa cene sú ľudové, že to nezapotrebíš nejakú nevidíte? Poďte až do peťky, potom kopnite na bránu. Prestaň bránu. Oho! Dobre, dobre, dobre. Ešte som im dopovedal. Naša viera, taký senie. Ten Maroš bol taký pagán. A tedy sme prišli, keď sme bola tu, ja bolo tajne ešte dobro, nejší dobro. Ja tam na zápasu gól, Slovan v Podhradie. Skore súčuje náš kapitán s číslom 6, René Kotrík. Vieš? A naraz prídeme domov do obchodu, pôjdeme do krčmy. Ešte to fotbol a pošlo, všetko sme hovorí, ide ženu vo hlade. Ona hovorí, a vy ste čeru byli podradí? Stať je hneď volala do cigarie. Nejde kopieš na 20 metrov. Prišli pozrieť dcera, tam dom postavila, rodiny niekde.
Ja sam im povedal, nevyše. Až do kreče. Čím bolo? Čím to bolo vyšlo? Čintička. No nie, ja... Ne, tak na trojde som. Ima da se budu prograđa. Evo šta i ben joj da stoji do sajde. Aj kurva! Nema ni do ša!
Ja,
Dobre to dám. Bože, ale on to chcel. Mienka není ten malý je taký vrtí. Pozri, dva. Pozdrav, máme. Šestdesiata štvrtá minúta zápasu, striedanie v týme T je družstevník Diviacka Nová Ves. Hraciu plochu opustil hráč číslo 17 Bruno Hanus a nahradil ho s 18-kou Libor Uhlár. Normálne 22.
Ostaň, nejde proti lobby. Počúvaj, starý za starého? Čo je za výmena? Poď,
Slovan Podhradie, Divjacka Nová Ves 4:0.
Dáš, Ľubo, idem, ja som na teba, ja som na teba zabudol. Nie, nie, set. Čo? Set. Nie však. Set. No. Som normálne zabudol. Tebe zobral, ne, keď ty šoferuješ. No a tak, ale čože, ale ty piť môžeš. No. Čo? Tebe som mal tebe zobral. Ale čo? Dobre, čo? Počúvaj ma, už aký je zákon prírody? Nikdy mladá vrana starú nekrmí starú mladú. Mladá vrana nekrmí starú. A čo mi vidieť ten koričak, to je ako to aj. Si pravá, tak dole. Ešte. Čo? Výborné hra. Oho! Výborná! Dobre to ešte. Neviem, čo som potreboval od brata. Kde si bol? Áno? Jaj, hej? Starý Janka. Vykričkoval Jožko. Jožko, môj prosím ťa zabiť. Zdravotná sestra. Krausie. Áno. Poď, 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 poď,
Asi. Coach.
Čo? Nové Podhradie ešte, gola! Pojedeme ešte. Na včerajšok! Toto však je duša Galenka, však tedy mi hovorila, tuto som sedela, tedy keď som prišiel za malou, tak je to, že bola za malou. Však mi hrozila, že je dnes sa hrozila. Tuto malý, ako to máme. Toľko budú priznamení, že je jedna spôrčka. O zbytočne by to bolo. No sa gadu. Ale načo tam? Ešte sa nás odkúpim z prvej. Nie, nie. Čo ty mal? Zápas 19. kola 7. v ktorom zvíťazil domáci Slovan Podhradie rozdielom 3-0. V 15. minúte otváral skóre Oleksij Živutič a zvyšné góly padli až v druhom polčase. V 50. minúte zvyšoval René Koprín, v 74. ho nasledoval Juraj Gólmus a gólovú bodku za dnešným stretnutím napísal v 77. minúte Ivan Baláš. Ďakujeme veľmi pekne za...